Tak možno viete, že firma Rittal je popredným dodávateľom produktov na výrobu rozvádzačov, hlavne výrobných liniek. Sme známi ako výrobca rozvádzačových skríň, prázdnych rozvádzačových skríň, v čom dokonca niektorí tvrdia, že sme svetovou jednotkou, ako aj v oblasti klimatizácie rozvádzačov. Ako popredný dodávateľ musíme neustále preukazovať, že to miesto si zaslúžime, pretože oň prídeme a snažíme sa o to hlavne príspevkom k efektívnosti práce našich zákazníkov, pretože úspech našich zákazníkov je súčasne našim úspechom a iba tento nám pomôže v ďalšom našom snažení. Robíme to vlastne v troch oblastiach. Predovšetkým sa snažíme zefektívniť prácu návrhu, ďalej sa snažíme zefektívniť prácu výroby rozvádzačov a potom prevádzkovania celých systémov elektročastí výrobných zariadení. Čo sa týka návrhu, tak možno viete, že máme v skupine firiem Freedom Group aj firmu Eplan, ktorá je popredným dodávateľom návrhového systému. Popri tomto návrhovom systéme, ktorý sa neustále zdokonaluje, máme my aj ako Rittal ďalšie doplnkové programy, ktoré sa dajú jednoducho získať. Je to napríklad program Reterm na jednoduchý a veľmi rýchly prepočet tepelného režimu v rozhľadači, alebo program Power Engineering, ktorý umožňuje rýchly a naozaj veľmi jednoduchý návrh zbernicových systémov, ktoré sa v automatizácii používajú čoraz viac. No a čo sa týka toho druhého bodu, to znamená zefektívnenia výroby samotných rozvádzačov, možno viete, že máme množstvo vylepšení aj na samotnom ťažiskovom produkte skrini TS8, ktoré veľmi značne uľahčujú prácu našim zákazníkom, to znamená chlapcom z montáže od našich zákazníkov, alebo možno napríklad u zbernicových systémov, ktoré sú už aj v súčasnosti veľmi efektívne, napríklad aj tým, že pri rozostupe zberníc 60 mm dokážu viesť menovitý prúd až 1600 A. A ďalšia posledná novinka zbernice Cuponal, ktoré sú vlastne hliníkové a s medeným povrchom a pritom majú len o zhruba 12% menší menovitý prúd povolený ako čisto medené zbernice. No a čo sa týka tretieho bodu, to znamená zefektívnenie samotného prevádzkovania systémov, ktoré sú zhotovené z našich komponentov. Tu by som uviedol príklad tie klimatizačné jednotky, ktorých sme výrobcom asi vôbec najväčším vo svete momentálne na rozvádzačové skrine. Tieto klimatizačné jednotky možno viete takisto, že v poslednom čase prešli výraznou premenou alebo výrazným zdokonalením. Momentálne všetky typy, všetky výkonnostné stupne ako nástrešných, tak aj nástenných jednotiek sa vyrábajú v superefektívnom vyhotovení, ktoré majú spotrebu zníženú až o 45% a náklady na takúto jednotku sa používateľovi vrátia už v rozmedzi 1-2 rokov, čo je myslím si, že je úžasná výhoda a úžasná pomoc, významná úspora nákladov všeobecne. Hlavne u výrobných podnikov, ktoré používajú veľké množstvo klimatizačných jednotiek.